Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová. Toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a ja vítam našich divákov aj našich poslucháčov pri tomto podcaste. Dnes sa budeme baviť o téme, ktorá, dá sa povedať, obidve tieto súčasti zdravia spája. Aj zdravie fyzické a aj zdravie mentálne. Tomuto podcastu predchádzalo to, že som si prečítala tlačovú správu neziskovej organizácie Chuť žiť, v ktorej sa uvádzalo niekoľko údajov, ktoré boli naozaj šokujúce. A ja ich teraz poviem. Sú to údaje, že dieta, ktorú držia mladé ženy alebo deti v pubertálnom veku, až 5-krát zvyšuje v budúcnosti riziko poruchy príjmu potravy a hladovanie dokonca 17-krát. A čo je ešte alarmujúcejšie, každé druhé dievča medzi 13 až 15 rokov vykazuje minimálne 2 znaky poruchy príjmu potravy. A to sú naozaj údaje, ktoré sa zle počúvajú a ja by som sa o nich dnes chcela porozprávať s nutričnou terapeutkou Katarínou Letkovou práve z neziskovej organizácie Chuť žiť. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja by som sa vás možno ako prvú otázku chcela opýtať to, že aký je vlastne rozdiel medzi výživovým poradcom a nutričným terapeutom? Lebo to pravdepodobne nie je to isté. Áno, je to veľmi správne, že nie je toto isté. Výživový poradca môže byť vlastne kdokoľvek, kto má živnostenské oprávnenie, akoby poskytovať takto poradenstvo v oblasti výživy. Takže v podstate není potrebné mať žiadnu kvalifikáciu za tým, žiadne kurzy, ako veľa výživových poradcov môže byť aj pomerne kvalifikovaných, že môžu mať za sebou rôzne kurzy alebo aj nejaké vzdelávanie, ale nutričný terapeut je vyslovene profesia, ktorá sa študuje na vysokej škole. Musí mať minimálne bakalársky stupeň vysokoškolského vzdelania, potom môže pokračovať na magistra a ide teda o zdravotníka. Kedy si sa táto profesia dala študovať len v Českej republike, ja som ju vyštudovala v Brne, ale momentálne sa dá študovať teraz už aj na Slovensku, na vysokej škole. Ale teda ide hlavne o to, že je to zdravotník, že človek, ktorý môže pracovať aj s ľuďmi, ktorí majú nejakú diagnózu. Čiže hlavne v nemocniciach, ale veľa kolegov, nutričných terapeutov pracuje aj v ambulantnej sfére s klientami. Čiže nemusí to byť len porucha príjmu potravy, ale sú to ľudia, dajme tomu možno, ktorých choroby ovplyvňuje stravovanie alebo s ním nejako súvisí. Presne tak, že môžu to byť rôzne alergie, intolerancie, tráviace ťažkosti, diabetes, presne tak, ale aj môžu pomáhať práve pri redukcii hmotnosti. Kdežto výživový poradca by sa mal viac zameriavať na také tie zmeny v životnom štýle a ak je tam už nejaké ochorenie, nejaká diagnóza, napríklad aj celiakia, tá diabetes, cukrovka, tak tam je už hodnejšie práve obrátiť sa skôr na toho nutričného terapeuta. Keďže pracujete v tejto organizácii Chuť žiť, ktorá sa venuje prevencii a riešeniu možno v poruch príjmu potravy, tak pravdepodobne pracujete asi najviac s týmito mladými. Ale vy ste mi povedali pred podcastom, že aj nie úplne mladými ľuďmi, ktorí práve majú tieto poruchy alebo žijú s nimi, s týmito poruchami príjmu potravy. Keď som si prečítala tú tlačovú správu, musím povedať, že naozaj ma to šokovalo, lebo to sú údaje, ktoré si človek možno až tak nespája s tým, že naozaj to môže mať takéto následky. Že keď sa, dali sme to, ja som to dala aj do titulku, že keď dieťa chce držať dietu, čo je vlastne dieta v tomto slova zmysle? Lebo dieta je spôsob stravovania, ale tuto sa asi myslí iná dieta, redukčná dieta. Áno, áno. Ide práve o tie redukčné diety, že vždy závisí aj v akom kontexte ten pojem, ako by chceme používať, že tá dieta môže byť napríklad aj liečebná alebo terapeutická v nemocnici, keď niekto, ja neviem, absolvuje nejakú operáciu tráviaceho traktu, tak ide treba na nejakú beztukovú dietu, ktorú drží akoby na nejaké krátke obdobie, preto je to aj dieta, nie je to spôsob stravovania alebo takéto stravovanie v tom širšom slova zmysle, ale vyslovene dieta, ktorá je určená na také zlepšenie toho zdravotného stavu alebo na nejakú dočasnú dobu. A v tejto tlačovej správe hlavne ide o tie redukčné diety, že ktoré sú v tej povedomí celkovo spoločnosti asi také najviac rozšírené, že keď sa možno opýtate aj ľudí okolo seba, kolegyň, kolegov, tak takmer každý v živote držal nejakým spôsobom dietu a je to aj z toho dôvodu, že
Častokrát je aj mladý človek, ale celkovo ľudia vystavovaní takému veľkému spoločenskému tlaku práve na ten vzhľad, na tú hmotnosť, čo ich potom veľakrát vedie k takému držaniu rôznych redukčných diét, ktoré sú veľakrát veľmi reštrikčné, veľmi obmedzujúce a hlavne neprihliadajú vôbec na zdravie. Lebo zdravie, keď sa na to pozrieme, že čo vlastne zdravie predstavuje, tak je to... tak aj WHO vlastne zdravie popisuje ako stav úplnej psychickej, fyzickej, ale aj sociálnej pohody. A vlastne tie diety sa všetkému tomuto akoby tak vymykajú, že vlastne pri tej diete to není udržateľné z toho dlhodobého hľadiska. Častokrát sú tam aj rôzne také tie psychické reštrikcie, ktoré človek má, delenie potravy na čierne, biele, povolené, zakázané. A zároveň, dobre, zlé. Dobre, zlé, presne. A zároveň to ovplyvňuje aj tú našu sociálnu pohodu. Nemôžeme sa zúčastňovať napríklad niektorých udalostí rodinných, alebo si tam berieme nejaké vlastné jedlo v krabičke, bojíme sa ísť na nejaký event, lebo tam bude to pokušenie, bude tam to jedlo. Takže to ovplyvňuje aj tú našu sociálnu, tú spoločenskú stránku. Toto, keď ste povedali, že bojíme sa ísť niekde, lebo tam bude nejaké jedlo, to je, mne osobne to už naozaj znie tak, že toto už je problém. Ale zase na druhej strane, každý rodič, takmer každý sa asi stretol s tým, že to dieťa si povedalo, že mami, oci, ja som tučný, že ja chcem schudnúť. Ako by možno rodič mal v takejto situácii reagovať? Čo sa stane, keď vidí napríklad, že to dieťa začne obmedzovať to jedlo? Alebo naozaj nejakým spôsobom proste pridá pohyb, začne cvičiť a začne obmedzovať jedlo. Je to ešte v poriadku, že si človek povie tak, akože chce žiť zdravšie, niektoré potraviny vyradil, je to OK? Alebo treba vtedy spozornieť? A čo treba vtedy robiť? Môžu to byť už také červené vlajočky, ktoré môžu treba už vykazovať také známky takého nejakého narušeného vzťahu k jedlu alebo k tomu pohybu. Že ono sa to častokrát javí ako niečo také neškodné, že však to dieťa sa chce stravovať lepšie, zdravšie, chce trošku obmedziť ten cukor, však a sladkosti, to není úplne dobré ich mať, ja neviem, každý deň v obrovských množstvách v tom jedálničku, tak ten rodič sa veľakrát aj poteší, začne sa viac hýbať, ale niekedy to potom môže prerásť až do takého extrémneho obmedzovania sa v tej strave, vynechávanie niektorých jedál, schovávanie jedál, obmedzovanie tých porcií, vyraďovanie celých skupín potravín, dôležitých skupín potravín, ktoré sú pre tú výživu dôležité, ako sú, ja neviem, práve prílohy, čiže také tie zdroje komplexných sacharidov, alebo práve takých tých spracovanejších potravín. A to už sú také známky, kedy je dôležité s tým dieťaťom otvoriť aj taký ten otvorený dialog s tým rodičom. Že všimol som si, ja neviem, že menej teraz ješ, alebo že neješ už tie desiaty, alebo neješ tie jedlá, ktoré si predtým jedol jedlá, ktoré ti chutili. Čo sa deje? Poďme sa o tom porozprávať. Tam v tej správe sa písalo, že teda dieta zvyšuje až 5-krát riziko poruchy príjmu potravy a hľadovanie až 17-krát. Stáva sa skutočne, že ľudia hľadujú doslova, že proste si úplne odopierajú potravu? To hľadovanie môže byť aj súčasťou už napríklad rozvinutej poruchy príjmu potravy, napríklad pri mentálnej bulimii to môže byť jeden z takých tých kompenzačných mechanizmov, kedy vlastne ten človek drží hladovku, aby vykompenzoval taký ten nadmerný príjem potravy po nejakom záchvate prejedenia, ale rovnako to môže byť aj zneužívanie diuretík, laxatív alebo práve to zvracanie. Takže niekedy to môže byť aj súčasť tej symptomatiky tých poruch príjmu potravy a niekedy to niektorí ľudia držia z rôznych dôvodov, že môže to byť aj nejaké náboženské dôvody, že taký ten pôst, ja neviem, cez Veľkú noc, cez Vianoce. Ale problém je už možno takéto chronické hladovanie, kedy ten človek si naozaj odopiera to jedlo, potláča tie prirodzené signály pocitov hladu a ten hlad skôr, ja neviem, zapije vodou, dá si žuvačku, kávu, nejaký energetický nápoj a vlastne robí to takto dlhodobo, tak to telo začína strádať, začína sa dostávať do tej podvýživy, čo vedie vlastne k tomu, že dochádza aj k zmenám v našom metabolizme. To som sa práve chcela opýtať, lebo že čo takéto v podstate hladovky, alebo ono sa im v istým spôsobom teraz je intermittent fasting, ako hladovanie určitú časť dňa a v podstate
podstate, alebo sú naozaj niekoľkodňové hladoky, mm-hmm. ľudia tomu pripisujú rôzne ozdravné účinky. Mm-hmm. Ale čo toto v skutočnosti urobí s metabolizmom? Lebo u diet je známe, že drvivá väčšina ľudí, ktorí držali dietu a schudli nejaké množstvo kíl, sa do 5 rokov vráti v podstate na svoju váhu a dokonca ju prekročí. Takže oni ako keby naozaj úspech nejaký extra nemajú. Nie je to zrovna najzdravší spôsob zhadzovania hmotnosti. Ale to, čo som sa chcela opýtať, je, že prečo je to až takéto vysoké číslo? Prečo je to až 17 krát? Prečo tá porucha príjmu potravy? Preto, čo ste povedali, že už to teoreticky môže byť znak toho, že tam tá porucha je? No jednak to robí tie zmeny v tom metabolizme. Mm-hmm. V podstate to telo začína šetriť energiu, lebo je v energetickom deficite, nedostáva toľko energie, koľko by potrebovalo. A to potom vedie k tým jojo efektom, čo ste spomínali, že potom o období tej diety človek si zas dopraje tie potraviny, ktoré má rád, a tú hmotnosť častokrát priberie naspäť a niekedy sa ešte aj zvýši oproti tomu, ako bola tá pôvodná hmotnosť, lebo to telo si spraví akoby zásoby do ďalšieho obdobia toho hladovania, pretože ono nevie, kedy zas príde takéto hladovanie alebo tá extrémna striktná dieta. Rovnako tam dochádza aj k zvýšeniu napríklad stresových hormónov a k zmenám v hladinách serotonínu, dopamínu. Čiže ten človek môže mať aj potom zmeny nálady, také depresívnejšie ladenie, úzkostnejšie ladenie. Tiež sa mu zvyšuje tzv. Food focus. Myslí veľmi často na jedlo, pretože v dôsledku tej reštrikcie vlastne dochádza aj k týmto zmenám v tom zmýšľaní, v tom myslení. A to je taký dobrý podklad potom pre rozvoj poruch príjmu potravy. Čiže není to akoby príčina jasná, ale môže to byť taký ten rizikový faktor, pretože tie poruchy príjmu potravy sú multifaktoriálne ochorenie, neexistuje nejaká jedna príčina, prečo sa tá porucha príjmu potravy rozvinie, ale u jedincov, ktorí sú napríklad citlivejší, predisponovanejšie geneticky, tak takéto zásahy môžu potom viesť práve k rozvoju. Lebo asi je to naozaj pomerne drastické, hlavne na ten vyvíjajúci sa organizmus. Mňa zarazil naozaj ten údaj, že každé druhé dievča medzi 13 a 15 rokov má minimálne dva znaky poruchy príjmu potravy. Ja by som chcela vedieť, možno, že aj pre rodičov, ktorí sa na toto pozerajú, čo tie znaky sú a v ktoré dva to, dajme tomu, môžu byť. Že skutočne, čo si všímať, čo je problém. Tak tie znaky by sme mohli rozdieť do takých troch kategórií, že jedno sú také tie telesné zmeny, čo môžeme na tom dieťati pozorovať, potom sú to zmeny v správaní a také tie psychologické zmeny. Mm-hmm. Tak napríklad z tých telesných zmien, tak najvýraznejšou zmenou môže byť práve extrémny výkyv na telesnej hmotnosti, že či už smerom nadol alebo nahor, alebo nejaké veľké výkyvy telesnej hmotnosti, ktoré potom je už dobre riešiť napríklad aj s pediatrom, ktorý môže vlastne zistiť, či je tam nejaká iná príčina, ktorá spôsobila, že to dieťa zrazu z tej rastovej svojej krivky spadlo dole, alebo či tam napríklad nie je práve podozrenie na poruchu príjmu potravy. Pri mentálnej bulímii to môže byť práve aj oslabenie zubnej skloviny v dôsledku zvracania. Rúselové značky napríklad na hánkoch prstov vlastne z vyvolávania asi zvracania. Oslabené vlasy, nehty, také časté pociťovanie zimy, že častokrát to mávajú dievčatá, ktoré, alebo klienti, klientky, ktorí práve trpia aj mentálnou anorexiou, kedy vlastne to telo tak centralizuje ten náš krvný obeh a do tých okrajových častí už nedostáva sa tá krv, takže trpia takou zimou. Zároveň napríklad môžu mať zníženú imunitu, častejšie sú chorí. Rovnako aj to kardiovaskulárne zdravie môže trpieť, že môžu byť prítomné rôzne arytmie, poruchy srdečného rytmu. A u dievčat je časté vynechávanie menštruácie alebo úplne vlastne amenorea, vynechanie tej menštruácie, čo sa potom podpíše aj na zdraví kostí, kedy môže dochádzať vlastne k rozvoju osteoporózy, osteopénie, lebo tie kosti vlastne nie sú také ochránené tými našimi pohlavnými hormónmi. Takže zároveň u tých detí sa môže zastaviť rast. Má to dopad aj práve na ten náš hormonálny systém. Takže to sú možno niektoré z tých znakov, čo môžeme si všímať, čo sa týka toho telesného zdravia, rovnako aj nejaké tráviace ťažkosti, pocity takej veľkej plnosti, nafúkovanie alebo zápcha z toho, že teda tú potravu nepríjmem, obmedzujem. A potom, čo sa týka nejakých tých zmien správaní,
tak tam je to manipulácia s jedlom, čiže také vyraďovanie napríklad potravín z jedálnička alebo celých skupín potravín bez nejakého vonkajšieho dôvodu. Keď má niekto celiakiu, samozrejme musí obmedziť príjem a teda úplne zamedziť príjmu potravín napríklad s obsahom lepku. Ale keď to nie je podložené a človek takto vyraďuje mliečne výrobky, všetky sacharidové potraviny a tak ďalej, sa to postupne na seba nabaluje, tak už to môže bývať veľký problém. Obmedzovanie porcií jedla, skrývanie jedla, vyhadzovanie jedla. Potom ďalej také delenie potravín na dobré a zlé, povolené a zakázané. Keď zjem nejakú tú zakázanú potravinu, spôsobuje to vo mne nejaké výčitky, také nepríjemné pocity, môžu vznikať aj rôzne konfliktné situácie, pretože tie deti nechcú už treba zjesť tie jedlá, ktoré predtým jedli, mali ich obľúbené, tí rodičia ich ponúkajú, ale to dieťa to nechce jesť. Potom sú tam zmeny aj potom, čo sa týka nejakého sociálneho správania, že to dieťa sa tak viac izoluje, už nevenuje sa tým záujmom, ktorým sa venovalo. Častokrát sa ten záujem zameriavalo na to jedlo, na počítanie kalórií, na váženie si jedla, výber tých potravín. Už nevie ísť do reštaurácie len tak spontánne, ale častokrát si musí pozrieť dopredu jedálny lístok a vyberá si tú možno najmenej energeticky dennú možnosť. Toto sú také veci, ktoré sú naozaj varovné a zároveň je tam tá hranica asi veľmi tenká. Lebo toto sú možno aj veci, ktoré tie deti vidia u svojich rodičov. Oni vidia, že majú aplikácie, máme aplikácie na počítanie kalórií. Oni možno vedia, že tie dievčatá, že mama dlhé roky neje chleba, hej, alebo kysnuté veci, lebo má pocit, že z toho priberá a jednoducho. Čiže asi je aj tá rodina prostredím, ktoré môže ovplyvniť ten vzťah dieťaťa k jedlu a môže to byť naopak aj ozdravné prostredie v tomto zmysle? Dá sa s tým pracovať? Rozhodne áno. Aj my v našom centre pracujeme s rodinami a tá rodina vie byť veľmi takým hnacím mechanizmom v tej liečbe, že naozaj toho človeka dokáže extrémnym spôsobom podporiť aj pri príprave toho jedla, pri servírovaní toho jedla, ale aj taká celkovo mentálna podpora, len to, že si sadneme za ten rodinný stôl, zjeme to jedlo spolu, aj keď to v tom napríklad dieťať vyvoláva úzkosť, nepríjemné pocity, tak ten rodič tam je preňho a zvládne s ním napríklad tú ťažkú situáciu. Dokážu sa cez to spoločne preniesť. A je veľmi bežné, že práve rodičia dodržiavajú rôzne diety, ale napríklad aj pohľad tých matiek, otcov na svoje telo dokáže to dieťa veľmi ovplyvniť. Keď tá matka sa je stále nespokojná sama so sebou, obzerá sa stále v zrkadle, možno si povie aj nejaké neúplne pekné vety, aká som ja tučná a tak ďalej, tak to dieťa to vníma a môže si to tak prenášať na seba a tiež ho to môže potom nejak podnietiť treba k zdržaniu rôznych diet. Takže takéto nadstavenie aj toho otvoreného dialogu s tými deťmi, ale aj také vzdelávanie sa o tej racionálnej výžive. To, že aj sladkosti nie sú zakázanou potravinou, ale je to niečo, čo v rámci toho vybalancovaného stravovania v tom jedálničku môžeme mať. Že to jedlo není len o tej funkcii vyživiť naše telo alebo dodať nám tú energiu, ale že má aj takú tú spoločenskú, sociálnu funkciu, kultúrnu funkciu. Že je to aj niečo, čo má priniesť radosť a potešenie. Nemá to byť niečo, čo v nás vyvoláva stres, výčitky alebo nejaký pocit hanby. To znamená, že vy možno viete naozaj pomôcť aj tým rodinám. Že je to také, že nie len tomu dieťaťu samotnému, ale aj tomu, aby sa možno to prostredie stalo viac podporujúcim. Jednoducho možno naozaj zdravším v úvodzovkách vo vzťahu k tomu jedlu, aby to dieťa sa tam možno v tomto smere cítilo bezpečnejšie. Určite sa o to snažíme a veľa tých rodičov má potom aj takú pozitívnu odozvu na to, keď ich zapojíme do tej spolupráce a hlavne u tých menších detí, alebo my máme väčšinou klientov teda od 12 rokov, tak tam je to aj nutné, pretože to dieťa si samo nevarí, samo si nenakupuje, ale o tú stravu sa primárne väčšinou stará ten rodič. A to jeho zapojenie je tam naozaj také esenciálne a veľakrát tí rodičia, keď majú ten priestor, tak sami aj zistiu, že vlastne možno aj ten ich vzťah s jedlom nebol úplne dobre nadstavený a aj sami u seba dokážu tie zmeny potom spraviť a potom to dokážu priniesť aj do tej rodiny. Čiže naozaj to takto môže prechádzať celou tou rodinou.
ono je to možno ťažké, ale ja sa to opýtam. Mm-hmm. V kontakt majú možno tí rodičia s tým svojim dieťaťom? Ako pracuje sa aj, alebo pracujete s nimi aj na tejto stránke? Lebo často pri týchto poruchách príjmu potravy býva tá terapia rodinná. Dá sa povedať, že asi to nie je, len ja viem, že vy nie ste psychologička, vy ste nutričná terapeutka, ale vplývajú tam na to zrejme aj iné faktory naozaj, že je toho viac, že je to možno aj o tom kontakte. Určite tá choroba, hlavne zo začiatku, tú rodinu dokáže veľmi rozdeliť, rozhádať, pretože to dieťa sa do nej tak uzatvorí a ten rodič sa snaží pomôcť, ale dochádza tam k hrozným stretom a veľakrát ten rodič si myslí, že to dieťa to robí na schvál alebo napriek, ale pritom je to akoby tá choroba, ktorá vlastne nejak tak prináša tie konfliktné situácie. A keď ten rodič je o tomto edukovaný, že vlastne to dieťa môže byť také vtiahnuté do tej choroby, hlavne keď má veľmi nízke BMI, že tá hmotnosť je tam veľmi znížená, tak ono si vtedy veľmi ťažko nejak samo pomôže a keď si povie, že toto není to moje dieťa, ale toto je tá choroba, ktorá ho núti akoby k tomu, aby to jedlo vyhadzovalo, tak dokáže možno tak si to nezobrať veľmi osobne a dokáže skôr sa tak vzbudiť k tomu, aby tomu dieťaťu pomohol mu prekonať možno tie ťažké chvíle. Takže a ja som v rámci zapojená do takého multidisciplinárneho tímu, kde máme aj psychologičku a spoločne sa snažíme aj tie rodiny tak zapájať. Uh-huh. A ak môžem povedať taký príklad, tak často sa stáva, že to dieťa sa napríklad zo začiatku s tým rodičom ani nerozpráva, alebo že vyslovene odmieta, aby tam ten rodič vôbec bol. Ale postupne, ak spolu začíname pracovať, ako možno aj ono si k nám vytvára dôveru, tak už dokážeme spraviť aj také spoločné stretnutia, kde v takom bezpečnom prostredí, aj za účasti hlavne tej psychologičky, ktorá dokáže možno tie niektoré konfliktnejšie situácie tak dobre uchopiť, tak dokážu sa spoločne napríklad začať rozprávať. A potom je to krásne vidieť, že aj ten vzťah sa začne tak zlepšovať a že není to vďaka tej chorobe, ale práve pri tej spoločnej liečbe, pri tom spoločnom úsilí si dokážu vybudovať aj taký možno lepší vzťah potom to dieťa s tými rodičmi. Že naozaj možno, že aj také nejaké tie konflikty alebo nevypovedané veci, ktoré tam sú, sa možno takýmto spôsobom otvoria, vyčistia a tomu dieťaťu a aj tomu rodičovi alebo teda celej tej rodine to v konečnom dôsledku pomôže. Keď sme hovorili o rodine, to je možno jeden faktor. Druhý faktor je možno to, čo tie deti v súčasnosti obklopuje. A to sú sociálne siete, internet, kult dokonalého tela, krásne fotografie na Instagrame, v plavkách, dokonalé zadky, dokonalé prsia, proste v nejaký nedostiahnutelný ideál krásy. A toto všetko sa na tie deti valí, vplýva to na ne. V podstate deje sa, že deti idú spolu k moru, nechcú večerať, lebo sa hanbia vyzlieť sa do plaviek pred spolužiakmi. S týmto všetkým sa rodičia stretávajú. Ako možno na toto reagovať? Ako s tým pracovať? Dá sa s tým niečo robiť? Tak my s klientami častokrát vedieme akoby dialog aj o týchto témach, že ako si predstavujú ten ideál krásy, ako sa možno aj ten ideál krásy menil v priebehu histórie, že to není nemenné. Aj teraz sa mení to, čo je trendy zrovna, kedy si to bola nejaká vyšportovaná štíhla postava, potom prišli do módy možno krivky, medzera medzi stehnami potom už nie, takže je to také veľmi rôzne a mení sa to aj v tom čase a vždy je dôležité sa aj pýtať, že to, že teraz chudnem 10 kilo, naozaj ma to spraví v tom živote šťastnejším alebo nejak to zvýši tú moju hodnotu ako človeka, alebo keď som bola na tej svojej najnižšej váhe, naozaj mi to prinieslo to, čo som očakávala, alebo mal to len viac vrhlo možno do tej choroby, do nejakého trápenia, zvýšilo to úzkosti, alebo zhoršilo to moje vzťah k jedlu, vlastne nejak mi to prekazilo užívať si ten život, nemôžem si teraz vychutnávať trebár z tej chvíli s kamarátmi, ísť do reštaurácie, alebo dať si zmrzlinu trebár s rodičmi na prechádzke. Takže je to naozaj to, čo chcem dosiahnuť, to, čo mi za to stojí, vlastne znižovať neustále tú hmotnosť, lebo tá choroba je v tomto taká nenásytná, že nikdy jej nie je dosť. Aj keď tá váha je už extrémne nízka, tak stále by chcela ísť ešte nižšie a nižšie. Že
ja som nedávno zažila takú situáciu, že bola som v reštaurácii a bola tam dievčina, ktorá si utierala hranolky. Ako zjedla ich asi 10 a každú tú hranolku dôkladne poutierala. Naozaj trvalo jej to možno niekoľko minút, kým tá hranolka bola teda podľa nej dostatočne vysušená, neviem. A napísala som to na sociálnu sieť a zavolala mi kolegyňa a povedala, že to je ešte amatérka oproti mne. A povedala mi, ako ona dokázala na tanieri skryť jedlo tak, že mali ľudia okolo pocit, že ona zjedla 80% z toho, ona nezjedla nič. To znamená, že sú naozaj aj takéto situácie, do ktorých keď sa toto dieťa dostane, tak naozaj aj to okolie vidí, že ten vzťah k tomu jedlu nie je zdravý. Ale ako by mal teda vyzerať zdravý vzťah k jedlu? Čo by sme tie deti naše mali učiť? Čo by sme im mali ukazovať? Ako by sme ich mali v tomto podporiť? Ako vybudovať ten zdravý vzťah k jedlu? Tak dôležité je začať v tej rodine, že už len takéto rodinné stolovanie je veľmi dôležité, že jednak to spôsobuje to, že tomu jedlu venujeme tú všetku pozornosť, ktorú máme, čiže je to aj taký spôsob akoby vedomého jedenia, kedy odložíme všetky telefóny, všetky elektronické prístroje a naozaj venujeme tú svoju pozornosť tomu jedlu, keď tí rodičia ešte aj podporujú to, aby sme si to jedlo nejakým spôsobom vychutnávali, vieme sa o tom jedle aj porozprávať. Tak to je veľmi dôležité. Tiež je tam dôležitá aj taká tá edukácia. Hovoriť o tom, ako má vyzerať vlastne ten vyvážený jedálniček. Že by mal byť pestrý, že by mal obsahovať všetky potravinové skupiny, pokiaľ tam teda nie je nejaká alergia obmedzenie. Alebo nejaké obmedzenie. Čiže tá pestrosť, ale aj taká flexibilita v tom jedálničku, že ten jedálniček by nemal byť rigidný, alebo mal by práve reagovať na rôzne naše životné zmeny. Že keď idem niekam na výlet, tak je OK dať si, ja neviem, hot dog zo stánku, lebo nič iné tam okolo není. A je to úplne v poriadku, nemusí mať z toho výčitky, alebo cítiť za to hanbu, alebo nejakú vinu. Takže mal by ten jedálniček aj taký flexibilný, pestrý, vyvážený a pravidelný. Nemali by tam byť nejaké veľké okná, kedy vlastne sa snažím trebaž potlačiť tie prirodzené signály hladu a sýtosti, lebo mám takú potrebu vlastne schudnúť, zhodiť tie kilogramy a to je to, čo ma akoby v tomto motivuje. A narúšam si tým aj taký ten, takú tú intuitívnu schopnosť toho stravovania. Na druhej strane možno ťažko sa oponuje alebo rieši taká situácia. Minulý týždeň, pred dvoma týždňami tu bola sestra z nefrologickej ambulancie a z dialýzy vlastne a hovorila, že ku ním prichádzajú mladí muži, chlapci, ktorí jedia obrovské množstva bielkovín denne a skutočne si zaťažujú enormným spôsobom obličky, majú veľmi zlé naozaj obličkové testy a že skutočne to vedie až k zlyhaniu obličiek u niektorých. Rovnako, ako možno reagovať na to, že to dieťa teda začne cvičiť, začne jesť všetky tieto potraviny, ktoré v podstate mu pomáhajú budovať to svalstvo. Alebo naozaj, ako som už spomínala, v počítania kalórií alebo sladidla umelé, dajme tomu rôzne xylitoly a rôzne iné veci, čo je bežne v rôznych týchto v úvodzovkách fit receptoch na sociálnych sieťach, že nahrádzať cukor, nahrádzať to takýmito umelými sladidlami a to dieťa povie, že ono chce vyzerať dobre, ono chce vyzerať naozaj ako tie pekné dievčatá a tí svalnatí chlapci na tom Instagrame, ale ako sa pohybovať v tomto? Je toto napríklad prirodzené, alebo teda nie prirodzené, ale tam je naozaj tá hranica asi veľmi tenká. Ja sa pýtam ako rodič, ako to riešiť, keď to dieťa chce byť zdravé a pekné, ale zároveň je to v tomto vývojovom veku, vývinovom veku, lebo však oni tie deti sa vyvíjajú, menia sa, priberajú, chudnú. Že je to v poriadku, ako na toto reagovať? Tak ono, keď sa pozrieme akoby na ten vzťah k jedlu, tak na jednej strane máme taký ten zdravý vzťah k jedlu, potom niekde v strede máme taký ten narušený vzťah k jedlu alebo také tie narušené vzorce ohľadom stravovania a cvičenia a potom na tej ďalšej strane máme tie poruchy príjmu potravy. A medzi tým narušeným vzťahom k jedlu a poruchami príjmu potravy je už taká tenká hranica a častokrát to k tomu môže sklznúť. A toto, čo ste tak aj opisovali, tak to je v podstate niečo, čo už môže vykazovať práve tie známky toho narušeného vzťahu k jedlu.
zlu, čo sa dá ale ešte veľmi pekne uchopiť. A že ak ten rodič sa necíti úplne dobre v tej téme výživy, cvičenia, tak v tomto môže byť veľmi fajn napríklad nájsť si odborníka, ísť na napríklad nutričnú konzultáciu, kľudne aj k nám dochudžiť, kde dokážeme to dieťa toho mladého človeka nejakým spôsobom usmerniť, vysvetliť mu, ako to je vlastne, že môže sa snažiť aj vyzerať dobre alebo jesť vyváženie zdravo, ale že ako mať v tom balans, nesklznúť práve do takého toho extrémneho vyraďovania trebárs v úvodzovkách takých tých nezdravých potravín. Ako si v tom stravovaní vlastne nájsť taký balans. Takže niekedy môže byť fajn aj obrátiť sa na toho odborníka, že či už ten rodič to potrebuje, alebo ak to potrebuje to dieťa, alebo ten mladý človek. Zase na druhej strane chodia nám sem odborníci, ktorí bijú na poplach a hovoria, deti sú obezné. Uh-huh. Máme deti, ktoré majú veľké problémy s obezitou, s veľkým množstvom kil navyše. Dokonca sa objavuje cukrovka druhého typu u detí. Čiže toto je ako keby taký druhý extrém zase. A ako sa možno zachovať v tomto prípade? Keď rodič má pocit, že to dieťa leje do seba sladké veci, je proste príliš veľa sladkostí, dáva si obrovské porcie, nehýbe sa, odmieta sa od toho počítača pohnúť. Že ako byť vtedy taký, že nebyť útočný, nebyť kritický a byť podporujúci a aby to dieťa možno samo malo chuť s tým nejakým zdravým spôsobom s tým niečo urobiť. Áno, tak nemalo by to byť práve v tom dodržiavaní nejakých tých extrémnych diet, že v tom detskom veku naozaj tie diety absolútne sú také až kontraindikované, pretože to dieťa sa naozaj vyvíja, rastie a častokrát aj tá hmotnosť, akoby tým, že je tam ten rastový šprút, tak sa potom časom upraví. To sa hovorí, že deti sú ako stromčeky ihličnaté, že tak, hej. Takže netreba sa toho báť, možno a vždy sledovať aj tú konkrétnu rastovú krivku toho dieťaťa, že je normálne, že niektoré deti budú v tých percentilových grafoch vyššie, niektoré budú nižšie, niektoré budú naozaj také priemerné, aj čo sa týka tej hmotnosti, tej výšky, že to je taká tá diverzita, v ktorú máme aj nejakým spôsobom geneticky danú. Ale čo je dôležité, tak práve začať v tej rodine, že tá rodina by mala nadstaviť také tie zdravé stravovacie návyky, budovať taký ten zdravý vzťah pohybu. Čiže ten rodič je ten, ktorý dokáže tomu dieťaťu akoby regulovať ten príjem sladkosti. Tie sladkosti môžu byť v tom jedálničku, ale nemali by nahrádzať tie plnohodnotné, vyvážené jedla. Je to niečo, čo by sme v tom jedálničku mohli mať navyše, pre také potešenie, ale nemali by sme napríklad si dať čokoládu namiesto toho obeda. Mm-hmm. A ten rodič je ten, ktorý kupuje tie potraviny domov zvyčajne, servíruje väčšinu tých jedál a môže začať takto od seba aj tým príkladom. A potom aj čo sa týka toho zdravého vzťahu k pohybu. Tak aj u týchto detí snažiť sa nájsť taký ten pohyb, že ktorým bude prinášať aj radosť. Že nezameriavať sa len na to, že musíš schudnúť, tak teraz ideme sa hýbať, aby si to vycvičil. Ale naozaj sa zamerať aj na to, že aký pohyb ťa baví, ako sa po tom pohybe vlastne cítiš, čo ti to prináša. Možno má človek potom lepšiu náladu, nebolí ho toľko chrbát, má to kopu aj zdravotných benefitov, je to prospešné pre tvoje srdiečko, pre tvoje kosti, pre tvoje svaly. Môže tam nájsť napríklad aj kopu kamarátov, takže motivovať ho možno aj takýmto spôsobom alebo snažiť sa nájsť ten pohyb, ktorý tomu dieťaťu vyhovuje, že každé dieťa bude iné a v tomto si myslím, že aj rodičia si môžu tak veriť, že nie je nejaký jednoznačná nejaká šablóna, že toto treba robiť, aby to moje dieťa nejak zabojovalo s tou obezitou, ale ten rodič najlepšie vie, že čo na to jeho dieťa funguje. Aké veci možno malo rado v minulosti, čo zvyklo jesť, keď nemá problém napríklad s príjmom zeleniny, tak ako tú zeleninu do toho jedálnička dostať, tak aby mu chutila, či už je to nejaká omáčka, polievka, nemusia to byť len zeleninové šaláty. Že hľada tie spôsoby, že čo na to vaše dieťa funguje. Keď ste hovorili o tých naozaj psychologických intervenciách alebo tej psychologickej podpore tej rodiny, stretávate sa aj s tým, že to dieťa má pocit, že je kritizované, že jeho výzor je posudzovaný, že ten rodič rieši, ako vyzerá, komentuje jeho vzhľad. Dá sa aj toto možno nejako ošetriť? Pracujete aj na tomto s tými rodinami?
Určite pracujeme na tom, aby aj ten slovník alebo tie slova, ktoré rodičia vyberajú, boli také láskavé a neboli nejaké ubližujúce, že asi nikomu neprospeje, keď mu povieme, že pozri sa na seba, aký si tučný, alebo ty si pribral. Uh-huh. To asi sú veci, že čo nepotrebujeme počuť, že ten človek, aj ten dospelý človek to častokrát vie, ako vyzerá, má takú tú sebareflexiu a nepotrebuje to počúvať od ostatných ľudí. Takže snažíme sa aj pri tých poruchách príjmu potravy voliť také slova, ktoré nie sú také ubližujúce, že napríklad namiesto priberania používame hlavne pri mentálnej anorexii obnovovanie telesnej hmotnosti alebo obnovovanie takej tej zdravej telesnej hmotnosti. Takže aj ten slovník je v tomto taký dôležitý. Čiže pracujete teda aj na tomto. A možno čo sa týka aj takého toho iného prostredia, vzťahov medzi tými deťmi navzájom. Mm-hmm. Aj na tomto sa dá asi popracovať, pretože ja si myslím, že dnešné deti sú úžasné, podľa mňa. A oni sa vedia navzájom podľa mňa tiež veľmi podporiť. Mm-hmm. Ak teda majú tú podporu oni zo svojho okolia, že dokážu tých vrstovníkov naozaj možno podržať, alebo teda minimálne im nepridávať. Mm-hmm. Hej? Že pracujete aj s nimi nejako? Máte aj takéto nejaké programy v školách? Mm-hmm. Áno, že vlastne máme aj také intervenčné programy do škôl, že kde majú buď také jednorázové workshopy, alebo potom už celkovo taký edukačný program, ktorý môžu tie školy sa do neho akoby zapísať, prihlásiť, my im pošleme celú metodiku a oni sa zavezujú k tomu, že to začlenia do tej výuky a majú vlastne s tými deťmi niekoľko hodín, kde preberajú akoby témy aj ohľadom takého vyváženého pestrého stravovania, ale aj ohľadom takého sebaobrazu, aj taká edukácia o poruchách príjmu potravy, aké následky môžu mať, ako si ich môžeme všimnúť, alebo aj možno také tie komunikačné témy, ako spolu komunikovať. Čiže podľa toho, čo sme doteraz a čo ste povedali vlastne, je to naozaj taká komplexná téma. Je to určite skutočne o celkovom sebaobraze toho človeka, o jeho sebavedomí, o jeho vzťahoch s okolím, o jeho vzťahoch v rodine. Čiže je tam naozaj, je to taký balík, ako skutočne ten zdravý vzťah k jedlu, ako ste povedali, že má množstvo zložiek, tak aj toto celé je veľmi komplexné. Tie poruchy napriek tomu ale pribúdajú. Je to tak, že je toho stále viac. Hlavne potom po covide tam bol taký pozorovaný, taký výraznejší nárast. Ja sama poznám niekoľko mladých ľudí vo svojom okolí. Jeden bol na Instagrame, je to taký chlapec. Ja som s ním dokonca komunikovala nedávno, ktorý sa snažil nejakým spôsobom schudnúť a on práve mi hovoril, že pre neho bol veľmi ťažké obdobie, bol ten COVID. Že skutočne, že množstvo ľudí pribralo. Boli zase ľudia možno, u ktorých sa zvýraznili tie poruchy príjmu potravy, lebo boli aj v tom prostredí. Nemali možnosť úniku, ako keby do iných prostredí. Čiže ak tam boli nejaké nesprávne vzorce správania vzájomných kontaktov, tak to sa ešte asi vystupňovalo v tomto čase. Takže keď to teda takýmto nejakým spôsobom stúpa, existuje nejaká prevencia? Niečo, čo si možno ten rodič môže povedať, že môžem toto pre teba urobiť, tak to urobím. Existuje niečo, čo môžeme my rodičia spraviť? To je taká náročná celkom otázka, že dá sa to uchopiť asi z viacerých smerov, že jedno je takéto vzdelávanie sa, vedieť, čo vlastne tie poruchy príjmu potravy sú, aké znaky si môžem na tom na svojom dieťaťu všímať. Hlavne venovať mu možno aj tú pozornosť, že keď už vidím, že je také utiahnutejšie do seba, že nemá záujem o tie aktivity, ktoré predtým rado robilo, nie tie veci, ktoré predtým rado jedlo, stále sa obzerá v zrkadle, rieši tú svoju hmotnosť, tú svoju postavu, tak nebáť sa tieto témy otvárať a ísť aj za tým odborníkom, keď už vnímame, že je to akoby nejaké rizikové, že radšej ísť do tej prevencie, keď je tam nejaký narušený vzťah k tomu jedlu, tak radšej na tom zapracovať teraz,
Mala som aj také klientky, ktoré prišli s týmto, že začali tak koketovať v rámci toho stravovania práve v tom mladšom veku, vyraďovať niektoré tie potraviny. A pár konzultáciami sme nejakým spôsobom dokázali doplniť aj tú edukáciu, viac sa porozprávať možno o tom jedle. A môže to potom zase viesť k tomu, že to dieťa zase nastúpi na takú cestu tých zdravých stravovacích návykov. Že kedy to jedlo nie je centrom toho života, ale je to niečo, čo do toho života zapájame. Je to taká súčasť presne toho života. Katka, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. Naozaj je to široká téma. Mm-hmm, povedali sme určite. Aspoň výsek, aspoň kúsok. Mm-hmm. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem aj za to, čo robíte vo vašej teda organizácii Chuť žiť. A rada vás alebo kohokoľvek z vašich kolegov privítam niekedy na budúce. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja, a ak by rodičia alebo kdokoľvek doma takto v blízkom okolí človeka, ktorému by možno potrebovala pomôcť, tak určite sa obráťte na naše stránky Chuť žiť, kde nájdete ďalšie informácie, kopu aj užitočných materiálov, z ktorých môžete čerpať a vedia vás tak navigovať, ako s tou situáciou ďalej naložiť. Tak som rada, že odznelo aj toto. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem, dovidenia.